Európe hrozí vojna. Myslíte si, že preháňam? Tak si všimnite, ako sa za krátke obdobie zmenila rétorika politikov vo vzťahu ku konfliktu na Ukrajine. Nie tak dávno sa európski lídri zaoberali témou, že tanky Ukrajine nedajú, pretože by hrozila nebezpečná eskalácia. A dnes sme v stave, kedy témou nie je otázka, či nejaký členský štát NATO pošle vojakov na Ukrajinu, ale kedy sa tak stane. To znamená, že nebezpečne rýchlo dosahujeme vrchnú hranicu eskalácie, ktorú ak prekročíme, sme vo vojne a ani nevieme ako. Ako generál vo výslužbe si veľmi dobre uvedomujem, čo ozbrojené konflikty obnášajú a preto vždy volám po mierovom riešení. Ale tu je otázka. Uvedomujú si toto aj európski politici, ktorí majú v rukách moc? Osobne si nemyslím, pretože by sa správali inak. Tragické rozhodnutia zahraničných lídrov asi neovplyvním, ale chcem skúsiť poradiť aspoň tým našim. Neposielajme na Ukrajinu zbrane. Neposielajme ich ani komerčnou cestou a nerobme zo Slovenska tranzitný úzol pre západnú techniku smerujúci proti Rusku. Inšpirujme sa v tomto maďarskou vládou. Každý skutok vedúci k deeskalácii konfliktu je významnou službou mieru. Sme v situácii, kedy sa riskovať nevypláca. A je čas, aby sme zmili zo Slovenska tie terče, ktoré na nás namalovala predošlá vláda. Mier je totiž to, čo teraz najviac všetci občania na Slovensku a všetci občania Európy potrebujú.